Začinaju spravi po slovenski na programe radio i televizije Stara Pazova. Momentalan je sad na uzemi staropazovske opce realizuje jedna z najvećih investicij, ktorá má historický význam pre obec a je v hodnoće takmer milijardu dinarov, na čo sme veľmi hrdí. Vyzdvihol Đorđe Radinović, predseda obce Stara Pazova, hošćujúc včera v relácii TV Vesti radio i televizije Pink. Ide o výstavbu úplne novej cestnej infraštruktúry dĺžky okolo 30 km lokálnych ciest. V blízkosti ústrednej pracovnej zóny, ktorá sa považuje za jednu z najperspektívnejších v Srbsku, končí sa aj časť infraštruktúrnej časti projektu, ktorý je veľmi dôležitý pre začiatok podnikania známej nemeckej spoločnosti MTU. Okrem na zlepšení infraštruktúry v lokálnom prostredí, obec Stará Pazova pracuje aj na zlepšení školstva a zdravotníctva. Predseda obce Stará Pazova dodal, že sa realizuje ešte jeden veľký projekt v spolupráci so štátom a to je úplná rekonštrukcia a dostavba zdravotných ustanovizní, totiž domov zdravia v Starej a Novej Pazove. Je to investícia v hodnote ponad 1 000 000 eur. Predseda obce Stará Pazova Đorđe Radinović, ktorému je toto už tretí mandát, spolu so svojimi spolupracovníkmi smeruje k tomu, aby Stará Pazova dostala postavenie mesta a aby sa ako mesto ďalej rozvíjala. V Belehrade sa dnes stretli prezident Aleksandar Vučić a čiernohorský premiér Dritan Abazovič. Obaja politici odkázali, že v nadchádzajúcom období obe krajiny musia vynaložiť úsilie na skvalitnenie vzájomných vzťahov. Vučić uviedol, že si na pracovnom obede vymenili názory o aktuálnych témach a obaja si uvedomujú, že by vzťahy Srbska a Čiernej hory museli byť lepšie. Čiernohorský premiér je na prvej oficiálnej návšteve Srbska a pred stretnutím s Vučićom rokoval aj s premiérkou Brnabičovou a stretol sa aj s predsedom zhromaždenia Srbska Ivicom Dačićom. Predseda zhromaždenia Srbska Ivica Dačić sa dnes stretol s predstaviteľkou misie OPSE pre slobodu tlače Terezou Ribeiro. Pri tej príležitosti vyhlásil, že sú v pláne ďalšie plány a doplnky mediálnych zákonov v súlade s akčným plánom na realizáciu mediálnej stratégie. Podľa Dačića to bude realizované po formovaní nového parlamentu a vlády. Ribeiro pri tejto príležitosti vyhlásila, že je spokojná s úspešnou implementáciou stratégie rozvoja systému verejného informovania a dodala, že jej kancelária je pripravená na ďalšiu spoluprácu s patričnými orgánmi Srbska. Minister školstva Branko Ružić vyhlásil, že záverečné skúšky žiakov 8. ročníka tohto roku prebiehali regulárne a bez žiadnych problémov. Podľa jeho slov za to môžeme vďačiť zmenám v práci, ako je skvalitneniu bezpečnostnej procedúry a samotného skladania testov. Minister vyjadril vďaku všetkým subjektom, ktoré boli zapojené do organizácie a realizácie záverečných testov a zvlášť učiteľom, riaditeľom a kontrolórom. Tohto roku záverečné skúšky prebiehali v 522 školách na území Srbska. Záverečné skúšky v školách Staropazovskej obce skladali 610 žiaci, povedal predseda aktívu riaditeľov škôl Staropazovskej obce Božko Milojevič. V škole Hrdinu Janka Čmelíka všetci 30 skončení osmáci skladali všetky 3 dni testy a všetko ubehlo bez problémov. Dozvedáme sa od riaditeľa školy Janka Havrana. Predbežné výsledky budú dostupné na portáli Moja stredná škola v piatok 1. júla, zatiaľ čo konečné výsledky zverejnia 5. júla. Z ministerstva školstva informovali ešte, že v budúcom školskom roku bude voľných okolo 75 000 miest v stredných školách v našej krajine. Zápis žiakov do stredných škôl v prvom kole bude prebiehať 14. a 15. júla.
Združenie veterány 72. špeciálnej a organizácie rezervných vojenských veliteľov Nová Pazova pod patronátom obce Stará Pazova organizuje okrúhly stôl na tému Vízia Vojska Srbska 2025. Okrúhly stôl usporiadajú na piatok 1. júla so začiatkom o 11. hodine, a to v Starej Pazove v Bielej budove. Na účasť pozývajú všetkých občanov. Prihlášky možno zaslať na mailovú adresu stuparmilorad72@gmail.com alebo na telefón 064 279 4010. Kresťania slávia dnes sviatok dvoch najvýznamnejších apoštolov, svätého Petra a Pavla, ktorí ohlasovali evanjelium Ježiša Krista po celom vtedy známom svete. Obidvaja apoštoli podľa tradície zomreli mučenickou smrťou v Ríme v ten istý deň, pravdepodobne okolo roku 67. Svätý Peter bol ukrižovaný dolu hlavou na Vatikánskom vršku. Svätý Pavol bol ako rímsky občan sťatý pri Ostijskej bráne, pochovaný je v bazilike svätého Pavla v Ríme. Svätého Petra neskôr pochovali v bazilike, ktorú na mieste jeho umučenia dal postaviť cisár Konštantín. O živote a pôsobení svätého Petra a Pavla sa zachovalo pomerne veľa údajov a informácií v evanjelických, v knihe Skutky apoštolov a v spisoch cirkevných otcov. Prvý deň stredeckého turnaja na mediteránskych hrách v Alžírsku reprezentanti Srbska Zorana Arunovičová a Damir Mikec získali zlato. Skúsení strelci získali zlaté medaily v súťaži zmiešaných párov v disciplíne vzdušná pištoľ. Arunovičová a Mikec potvrdili dobrú formu, keďže pred súťažou v Alžírsku získali aj zlaté medaily na svetovom pohári v Egypte a na podujatí Grand Prix v Španielsku. Meteorológovia hlásia, že nás aj zajtra čaká slnečný a horúci deň. Za slabého južného a juhovýchodného vetra minimálna teplota bude v rozpetí 18 až 24 stupňov, kým maximálna dosiahne 36 až 37 stupňov Celzia. Na dnešok v našich správach toľko. Ďakujem za pozornosť a prajeme vám pekný zvyšok večera.